Hej. Takže som tu opäť s novou epizódou Twilight Struggle. Dneska budem hrať proti hráčovi, ktorý sa volá cardlinger. Akokoľvek sa to vysvetľuje, či teda vyslovuje. Stretol som ho už v skupine v lige a dostal som pekne na benjo. Ma rozbil v štvrtom kole, ani som nevedel, jak to prišlo. Mal obrovské šťastie na karty, ale na druhej strane je to vynikajúci hráč, hej, rating 1746, čiže uvidíme. Sme štvrť finále Twilight Struggle medzinárodného turnaja v striebornej playoff. Doteraz som hral prvé dva kola tejto striebornej playoff na best of 3, čiže som mal trošku viacej šancu to nejako uhrať, ak prvý zápas rozhodol náhoda. On nechcel, čiže hráme jeden zápas a kto vyhrá ďalej, kto prehrá, je preč z turnaja. Takže uvidíme, čo nám to prinesie. OK. OK, tak mu napíšem naspäť. OK, takže dosť bolo zdvorilosti, ideme na to. Takže on začal štandardne, moje obľúbené rozhodenie ako soviet. A myslím, že ja nebudem riešiť nejaké veľké pokusy tu na. Idem na štandardné 4-4-2. A z tých kariet, ktoré mám momentálne, nemám žiadnu skorovačku, mám nízke opsy, ak on má na ruke redskate pitch, tak to by bola katastrofa. Takže sa skúsim z toho vyhrávať tým, že hrám containment. Čo je dobré, mám na ruke dekolonizáciu. Bolo by super, keby som si mohol nechať až do 3. kola a on by nezahral. Dekolonizáciu sme ešte nevideli. Uvidíme, čo zahrá ako headline. Všetky možnosti sú tu otvorené. Na Socialist Governments by bola katastrofa napríklad, alebo Suezská kríza by bola celkom zlá. Uvidíme. No, je to tu. Čiže dvakrát Taliansko, jedenkrát zapadne Nemecko a bude to prevrat na Taliansko. Tak, dúfam, že nebudeme veľké šťastie na hody. Ale vidím tu blede už teraz. Nájde zomiera posledná. Tak poďme na tom. Štvorková karta samozrejme s natom. No okej, štvorka. Čiže vyzerá to tak, že to bude jedna z tých partí, kde sa bude superovi dariť. Okej, ja nemôžem na ni čakať a musím si zobrať Európu späť. Lebo ináč by som mu dal obrovskú výhodu. Buď bude tlačiť ďalej na Európu, alebo bude robiť prevrat v Iráne. Nechám sa sám prekvapiť. Musím si dať veľký pozor. Už toto je veľmi zlý začiatok. Marshall plán mi ako tak vie zabezpečiť. No je to tam. To som si mohol myslieť, že to takto bude vyzerať. Začína ma dostávať preč z mojich pozícií. A to nie je dobré. Hlavne ten stredný východ je veľmi nebezpečný. To znamená, že neviem, či toto mám hrať ako udalosť, či sa radšej nemám začať rozpínať. A pravdepodobne to aj tak spravím.
Myslím, že to ja tak spravím. Ukážem mu, že nemám žiadnu skorovačku, ale je mi to jedno. Idem sa ja. Musím sa ďalej rozpieť na strednom východe a zabezpečiť si kľúčovú krajinu. Dám mu vedieť, že nemám žiadnu skorovačku, ale je mi to jedno, pretože ak ma vyhodí zo stredného východu úplne s prevratom na Irán, tak to bude zlé. Ako tak som si udržal pozíciu vo Francúzsku. Má ešte samozrejme De Gaulle. Škoda, rumunská abdikácia. OK. Tak toto mi celkom pomohlo. Zachránilo mi to krk na strednom východe. A tým pádom nečakám na nič a hrám na seráku udalosť. A budem veľmi dúfať na šestku. Nech aspoň panámu mám v kľude. Poďme, šestka! No, jednotka, výborne, darí sa mi. No, toto bude zaujímavá hra a problematická. Ak má ešte destalinizáciu, tak sa obávam, že to bude opäť rýchly proces. Blokády sa bať nemusím, lebo dekolonizácia sa ráta ako trojková karta momentálne. OK, má defektorov, preto si bol taký istý. Jednoznačne. Ja taktiež na nič nečakám. A musím sa rozpínať. Thajsko je pre mňa kritické a idem aj na Pakistan. Nech používa nejakú čínsku kartu. Kadečo. Môj posledný ťah bude hranie maršálovho plánu na udalosť pravdepodobne. Potrebujem si trošku poistiť tie krajiny európske. Dominanciu Európy nebude mať. To je bohužiaľ v pase. Nie je to tu, mal ešte dokonca aj De Gaulle, ale on berie určite. Som sa aj myslel. No zatiaľ nie som ako tak ohrozený, tak hrajem radšej tento event hneď. Nech to tam už mám. Takže maršálov plán. Nech mi nerobí neviem aké kadejaké nezbednosti a nech mu ukážem, že OK, Európu tak ľahko nezískaš. Posledný ťah bude rumunská abdikácia, jeden bod do Thajska a jeden bod do nejakej európskej krajiny. Najlepšie jeden z tých malých dvojkových, aby som jednoducho zabezpečil to, že nebude mať dominanciu. OK, korejská vojna do Indie a zabezpečenie dominancie. S tým nemôžem veľmi čo spraviť, ja dokonca čínsku kartu, tak to nebudem ani nejako tlačiť. Každopádne zoberiem si Thajsko a zoberiem si Turecko. OK. No, vyzerá to blede, ale bijeme sa ďalej. Ten containment mi zachránil veľa. Toto sú celkom dobré karty, iba jedna štvorková karta, to znamená, že on má veľmi dobré karty. Musím mu tie obsy znižiť jednoznačne z Red Scare Purge. Prevrat pôjde na Irán alebo na Panamu, ak pôjde na Irán, musím si zabezpečiť aké také pozície na strednom východe. Škoda UN Intervention. Budem to hrať len ako prázdnu udalosť. Čo bude veľmi nepríjemné, bude vietnamská revolúcia. Celkom to očakávam. Šanca je vysoká, ak nie, tak chvala Bohu, lebo ešte ako tak môžem získať aspoň Thajsko, čo by bolo super. Uvidíme. Každopádne Ázia je v tomto momente celkom v pase. Spolieham sa samozrejme na 5 alebo 6 indopakistánskej vojny. To by mi celkom pomohlo, ale to je čistá spoliehačka na šťastie, takže uvidíme, buď to vidia alebo nie. Jedno, čo môžem dúfať, je, že nemá destalinizáciu alebo tú vietnamskú revolúciu. Vietnamská revolúcia bude v podstate znamenať pre mňa koniec azijskej dominancie alebo aspoň vyrovnaného stavu. Indopakistánska vojna je fajn, lebo aspoň nestratím mil opsy. Čo je celkom výhoda.
OK. Čo je fajn, dekolonizáciu si možno budem môcť nechať do ďalšieho kola, podľa toho, či mám blokádu, či nie. OK, OK, to nie je až také zlé. OK, hodili jednotku, to je výborné, a teraz uvidíme, čo spraví. Tipujem prevrat na Irán. Cítim tam skorovačku. Ak by to spravil, tak dávam... OK. OK. Takže nemá dobré karty. Takže chalan nemá dobré karty. Tu sa naskytá otázka. Mám čas, to znamená, že idem si ja skúšať svoje šťastie. 5-ka, 6-ka a India je moja. 5-ka, 6-ka, India je moja. Húúúú, 6-ka, je to tam, OK. Trošku šťastie treba mať. Stále má dominanciu, ale už to vyzerá trošku lepšie. Fajn. Stredný východ je ešte zlý. Samozrejme musím hrať s krváčkou Európy. Ale je to fajn. Najhorší event, aký môže byť v tejto hre. Takže mám čo robiť. Mám čo robiť celú hru. OK. Tak tu nebudem ani premýšľať. Je pod Red Skerch. Red Skerch. Je pod Red Skerch. Bude hrať čínsku kartu. No, mám to risknúť alebo nie? No, myslím, že má plné ruky práce z Red Skerch Perch. Hral Dagen Cover. Idem to robiť takto. Thajsko je Thajsko. Thajsko mi zabezpečuje, že nebude mať dominanciu v Ázii, takže ja to idem tak. Ach, tá destabilizácia bola nepekná. OK, stále musím myslieť na ten stredný východ. To bude posledné kolo. Pretože sa musím bať samozrejme blokády. OK, Varšava za 2 body. To bude Laos, Kambodža. No a nie, OK, ide na Čínu, čo mne vyhovuje. Čiže ja ho blokujem ďalej v Ázii, aby sa príliš veľmi nerozpínal. No, keby nemal tú destabilizáciu, tak by to bol pre ňo celkom jedný ťah. Ak bude brať Južnú Koreu, tak hrám v skorovanie Európy. Nech to mám z krku. Predposledné kolo bude pravdepodobne zahranie Capture Nazi Scientist. Výborne. Hrá to ako môj event, to je super. Raz, dva, tri. Potrebuje si poslední pozície. Pravdepodobne sa chystá na zahranie čínskej karty. To je fajn. Čiže ja na nič nečakám. Zahrám radšej teraz týchto nacistických vedcov. To sú isté 2 body. Nebudem na to nejako špekulovať. Možno sa chystá na nejaký space race. Moje možnosti sú, on niečo zahrá. OK. Tak to som z toho vyšiel celkom bez úhony. Ja mu zahrám skorovanie Európy. Tak a teraz ja dúfam v jednu vec, a to, že nemá blokádu. Ak má blokádu, tak škoda, lebo dekolonizácia môže prísť do hry. Ak nemá blokádu, tak je to fajn. Nemá blokádu, vynikajúce. OK, kde ti vezmem vplyv? Myslím, že toto. Táto krajina nie je zlá. Super. Red Skerch Perch ma zachránil. Musím popremýšľať, kde pôjdem s 5-ročnicou. Príde skorovačka Ázie, čo on dobre vie. To znamená, že ja možno skúsim získať dominanciu týmto svojim posledným ťahom. Áno. A týmto som získal dominanciu. To znamená, že on nemôže ignorovať prevrat, a to znamená, že ja sa môžem týmto spôsobom nasačkovať do Venezuely. Krása. Krása. Čo bude zlé, on bude mať vietnamskú revolúciu, ale
kašlem na to. OK. OK, vietnamskú revolúciu mám ja, blokádu mám ja. To znamená, že nevidím absolútne žiadnu možnosť z jeho strany, ako mi môže zabezpečiť, ako mi môže zobrať dominanciu Ázie. Bojím sa trošku duck and cover. Lebo zniží defcon a urobí prevé na Kolumbiu. Ale musím to riziko zobrať. Je to tak, ako to je. No, potrebujem vedieť jeho karty. Ktorá karta nebola? Ktorá štvorková karta nebola v Rerecke? Prečo bola Marshall Plan? Bol? Všetky boli. Čo nebolo zahrané? Aké karty má? Na servo zahrané. CIA bolo zahrané. Toto je veľmi dôležitý moment. Ináč toho hráča poznám, on si zapisuje, on si všetko zapisuje na papier, čiže on vie presne, on vie teraz povedať, že mám dekolonizáciu, vietnamskú revolúciu, norad, skorovanie Ázie, blokádu. O týchto kartách vie, že ich mám. Čiže s tým nebudem nejako šaškovať a budem ich hrať čo najskôr, ak sa bude dať samozrejme. Ale ja sa snažím prísť na to, aké on má karty. Čo nebolo zahrané z takých dôležitých vecí? OK, olympijské hry. Olympijské hry, dvojková karta. No. A ináč si neviem takto vybaviť, že čo všetko by tam malo byť. No nič, idem každopádne na tú Aziu, vyskúšame to. Možno to vyjde, možno nie. Fakt neviem, že ktorá. Á, Fidel ešte, samozrejme, že Fidel nebol v hre. Fajn, OK. Pre midvor má on lepšie pozície. Ja mám aspoň aký taký bodový náskok. A teraz som zvedavý, čo spraví. Teraz som veľmi zvedavý, čo spraví. OK, robí prevrat. Chvála Bohu. To nie je dobré, lebo sa môže stať, že má skorovanie stredného východu a to mi dá 5 bodov. Ale ja myslím, že to riziko vezmem. OK, beriem body vplyvu z Európy, ale toto je možnosť si zobrať juhoamerickú krajinu, ktorú ja využívam. Dávam mu trošku dilemu. Musím. Ďalší krok bude aspoň 2 body do Jordánu. OK. Bude si posilňovať Brazíliu, predpokladám. Jasné. Ja si dávam aspoň teraz 2 body do Jordánu, nech mám aspoň prítomnosť. A už sa ideme posilňovať aj v Paname. Potrebujem sa trošičku rozťahovať. Čo je blbé? Blokádu musím hrať z UN Intervention, lebo nemám žiadnu trojkovú kartu. A budeme na to musieť myslieť, že blokáda ešte môže pri 7. kole. Jaro, myslím na to, že príde blokáda. Vietnamskú revolúciu budem musieť hrať, dekolonizáciu vyhodím do vesmíru. Nemám žiadnu prítomnosť v Afrike, čo je bieda, ale to sa dá vyriešiť. OK, a samozrejme Formosská revolúcia. OK, on chce jednoznačne dominanciu, chápem. Spravil by som to aj ja určite. Tak poďme vyhodiť najprv dekolonizáciu do vesmíru. OK, podarilo sa. Čiže čisto teoreticky môžem vyhodiť aj vietnamskú revolúciu do vesmíru. Aj keď si myslím, že sa mi to až tak neoplatí, lebo tým, že je tam, sa nič nezmení. OK, to som si myslel. 4 alebo 5 bodov. 4. Čo už. OK, UN Intervention, musíme hrať na to, že hrám blokádu, bohužiaľ. A skúsim proste urobiť s jedným bodom, čo sa dá urobiť s jedným bodom. S jedným bodom skúsim realignment na Kubu, možno to vyjde. Jednak jeden hodím 6, 5, a som to ešte aj predpovedal, 6, 5. Nech sa páči.
OK, vietnamská revolúcia. Myslím, že tým sa tam nezmení nič. Ázia bola zaskorovaná, na to sa môžem vykašľať. Vietnamskú revolúciu musím zahrať. 2 mil opsy, sa mi nechce nejakého obetovať. Každý bod je dôležitý. OK. OK, tým pádom ho idem trošku tlačiť do toho, že v tej Južnej Amerike nebude mať až takú ľahkú úlohu získať dominanciu. A keď samozrejme to je všetko o kartách, príde chunta, kade čo. Ja nemám dokonca ani prítomnosť v Afrike, čo je biera, ale aspoň som mu trošku prichystal. Pekne, to je fajn, to je dobré. OK, tým pádom, že De Gaulle je ešte v hre, tak samozrejme si posuniem Francúzsko a tým pádom, že zahrá do Uruguaya, tak vlastne nemusím sa starať o 2 mil opsy. Toto ako vravím nerieši nič. Teda dám mu to jeden bod, ale ja si môžem spraviť aspoň prevrat. Nice, šestka, výborne. OK. Takže, ako som vravel, musím myslieť na to, že v hre je jedna nepríjemná karta, to blokáda. OK, on bude mať prevrat. On bude mať prevrat. Ja mám celkom biedne karty. Takže fakt neviem, že čo budem hrať. Ak budem hrať Summit. Summit je príliš riskantný. No fakt neviem, ktorú kartu mám hrať. Panama Canal je celkom... No asi sa nám tie koloniálne ríše musím. OK, ide na to, ma Brežneva. No tak fajn. Tak ja mu trošku spravím Galibu v Afrike. Páči sa. Tým pánom musí premýšľať, kde urobí prevrat. Wow, zase štvorková karta, bodaj by to. A hodil jednotku. Tak toto vyšlo. OK, nemôžem sa sťažovať na to, ako hádže. Čiže ja si dám aspoň jednu africkú krajinu. Dám si tu na jeden bodík a tlačím ho na Brazíliu. Áno, tak to spravím. Či už má chuntu, či nie, ako tak som prechystaný. Do tej Panamy som preto nedával extrémne veľa bodov, lebo mám predsa tú kartu Panama Canal Returned. To mi dáva aspoň akú takú ochranu. Uf, ale ďalšie štvorkové karty mám na ruke, no. To bude ťažké. To je trojková. Typujem dvakrát Brazília, jedenkrát Angola. OK. Čiže on sa vôbec nebojí toho, že... OK, pravdepodobne mu bude chcieť vyrelajnovať z Južnej Afriky. Tak mu to skúsim aspoň stiažiť tým, že si tam tu jeden bodík a ešte si posilním Zaire. Prečo som nedal do Brazílie? Lebo v Brazílii mám celkom dobré pozície tým, že mám Uruguay a mám Venezuelu. To znamená, že môžem ja jeho celkom dobre realinovať, hej. Takže uvidíme. Ale myslím si, že keď išiel na Afriku, má Afriku. Preto si musím aspoň 3 krajiny posilniť. Je tam samozrejme ABM 3T karta, s jedným prevratom a úplne vykopne. OK, to je ďalší bod pre mňa. Myslím, víťazný bod. OK, čiže má asi tú Afriku. OK, tak si ju vezmi. Ja na nič nečakám a hrám Varšavský pakt. Jeden bod do Libie, dvakrát Brazília. Nech mám dominanciu v Južnej Amerike. Varšavský pakt chcem hrať ako event. Chcem to mať preč z hry, nechcem, aby v Late War nejaké hnusné veci robil. Sociálne vlády je jednoznačný Space Race. Portugalské kráľovstvo kolabuje, hodím alebo dám ako event a budem robiť prevrat na Sahárske štáty. Nech mám aj ja mil opsy. No a ďalšie veci uvidíme.
Práve sa zachránil z Defcon Suicide. Tým Brežnevom. Okej, sociálne vlády na Space Race, 2 body, prosím. Okej, škoda, mohol som robiť radšej prevrat. Nevadí. Nevadí, nemôžeme sa vôbec sťažovať. Vychádza to výborne zatiaľ. Čakal som, že bude mať nejakú skorovačku, ale prekvapujúco nemá. OK, zatiaľ zaujímavá hra. OK, mám 9 bodov, vyzerá to ako veľký náskok, ale v tejto hre jeden nikdy nevie, absolútne nie. Každopádne Brežnev, Brežnevová doktrína ako jeho headline ho zachránila z Defcon Suicide, tak sa tomu hovorí. Drží si ešte čínsku kartu, nechce sa jej zbaviť, to ma trošku zlosti. No ale čo už, no ja musím pamätať na tú blokádu. Blokádu od 7. kola. Tu ho premýšľa. Pravdepodobne rozmýšľa, čo má spraviť, kde má robiť prevrat. Mojím posledným kolom chcem ísť z Overman in Teherán 1 bod do Argentíny. Ale ako myslím si, že on si bude trošku posilňovať tie pozície. Lebo Afrika je veľmi labilná, to je nič. To proste ďalšie kolo príde prevrat. Sa môže stať, že skorovačka príde až v 7. kole a do tej doby má kontrolu Afriky, čiže Afrika je veľmi labilná. Bod do Libie som dal preto, aby som sa aspoň ako tak rozšíril v regióne. OK, toto je dobrá príležitosť na to, aby som ja upevňoval pozície. A síce juhovýchodná Ázia nebola zaskorovaná, takže prečo nie? Prečo nie jeden bod do Malázie? To znamená, juhovýchodná Ázia bude za 3 body. Ona chce robiť nejaké techle mechle, musí použiť čínsku kartu, Thajsko je overprotectnuté. Mohol som ísť na Indiu, uznávam. To som robil trošku hlúposť, lebo India a Japonsko je labilné. OK, budem musieť hrať čínsku kartu, Ázia bola sa skoro maná. Myslím, že je to trošku marnenie dobrej karty. Ale moje dva eventy, ktoré mi čínsku kartu dávajú, sú ešte fré. Wow, toto mi dal. Super. Tak to už áno. Tak to určite využívam. A síce... Sem, nech mám pozície na realignment. A poslednú si dám sem. Nech už mám teda dominanciu Afriky. Bude ešte horšie, toto ti vďačne dám. A ja budem robiť prevrat. Nech mám prevrat z krku. OK, jednotka, super. Mal som to s tým Space Raceom a prevratom robiť naopak. Južná Amerika vyzerá momentálne solidne, ale netreba sa dať zmiasť tým dojmom, lebo je toľko hnusných kariet v hre, že to sa ešte môže zmeniť. Pozrime sa. Zahrám mi Kennedyho, tak Panamu si dám preč, Panama možno ešte príde, možno chytím nejakú dobrú kartu. Super. Moslimskú revolúciu som dostal ja, to znamená, že on má nemister nádí z regiónu. Výborne. OK, stále máme hrozby, ako je Long Gunman a iné veci. Čínsku kartu nechce mi dať, no. A toto bude jeho štvorková karta. Tak som zvedavý, čo spraví. Myslím si, že bude tlačiť na Južnú Ameriku. Ale ak nie, tak spravím nasledovné. A síce prevrat na Nikaragu, uvidíme. OK. Takže sa rozpína. Tým pádom na nič nečakám a ja potrebujem tiež nejakú záruku toho, že... Fajn, to je jednotka. OK, aspoň že tak. Mostinská revolúcia bola fajn. Tak toto sú vynikajúce karty. Missile Envy nemá.
Takže hrám opäť Redsket Perch, potrebujem ho tlačiť do toho, že nebudem mať veľké prevráty. Mám OAS Founded, Duck and Cover som mohol hrať ako headline, ale je to stále riziko, pretože môže mať napríklad Chrušťova a tým pádom by som sa sám seba dostal do prekernej situácie. Missile Envy môžem hrať aj ako svoj prvý ťah. Teoreticky má ABM 3T a to bude pre neho kritické. Uvidíme. Napríklad aj keď zahra ABM 3T ako headline, hej. Jasné, že 5-6 je úplne jedno, kde bude robiť ten prevrat s takou vysokou kartou, je to automatický úspech, ale už iba len to, že mám Redsket Perch, tak mu to znižuje tú sílu karty na 3. Takže som to radšej zahral tak. Mám silnú ruku, síce vyzerá to ako malé operačné body, ale je to tým, že držím oslínskú revolúciu, môžem hrať sedata, môžem hrať hlas Ameriky v regióne, kde mi to pomôže práve. Takže uvidíme. OK, hral Čeho. Fajn, to je veľmi dobré, ale dobre, že mám vlastne ten, keď to bolo jasné, že tomu vyjde. OK, a to bolo dôležitejšie. Super, teším sa. Tak pomaličky môžem začať premýšľať, kde zahrám svoje veci. Fajn, tak tu nemusím čakať na nič a robím prevrat na Kolumbiu. Dúfam, že to nebude jednotka. Je to 5, je to fajn. OK. Pretože OK, teoreticky má skorovanie Strednej Ameriky za krásne 3 body pre ňo, ale čo už, je to tam. OK. Tomu vyšlo, dopravím mu to, ale teraz zahrám ja svoju silnú kartu. Duck and Cover je preč, to znamená, budem sa spoliehať na to, že má ABM 3T. Wow! Och, ty kokso. Wow, tak to som ho teda, uf, ok, toto, sorry kamo, sorry man. Uf, najvyššia karta dvojka, čiže... Pánečky, OK, tak tým pádom musím popremýšľať, čo spravím z Arab Israeli War. Tak ja idem tlačiť na Južnú Ameriku, lebo vlastne nemá vysoké karty. Wow, tak toto je brutál. Uf. Uf, uf, uf. Tým pádom je hlas Ameriky neskutočne silný, lebo on... OK. On môže dať len jeden bod. Môže si dať dominanciu Afriky. Môžem ho vyhodiť odtiaľ. Tak toto sú veľké možnosti, čo tu mám. OK. Z Libie ho pošlem preč. Stade ho pošlem tiež preč a idem tlačiť na Južnú Ameriku. OK, tým pádom mám dva regióny, ktoré sú... Zrazu som jednou udalosťou zmenil Afriku a Južnú Ameriku na moju dominanciu. No ale vidíte, hej, mal som 9 bodov náskok a z 9 bodov sa stalo nič. OK, jednoznačne posilňuje krajiny a mám čínsku kartu späť, výborne. Hm.
Ja by som sa mal sústrediť, na Afriku. Na Afriku a na skorovanie veci, ktoré ešte len prídu. OK, robím to takto. Mám ja sám blbé karty, čiže nemôžem to veľmi skákať. Fú, škoda. Veľká škoda. Mohol som mať dominanciu. OK. Ideme na to, idem ďalej to, idem sa ďalej rozpínať v východnej Ázii. To je krásnych 5 bodov, prečo nie? Afrika, fajn. OK. OS founded. Dám si do Líbie. Čo vyhodím na Space Race? Quagmire ako headline je veľmi nepríjemná. OK. OK. Pum. Pozícii na strednom východe sa zbaviť nemôžem. Aj keď to je veľmi... OK, ak zahrám muslimskú revolúciu, tak ma vyhodí z Jordánu, vyhodí ma z Líbie a ja môžem spraviť prevrat na Angolu. To mi nestojí za to. No aj keď 4 plus 1 je 5, 5 minus 2 sú 3. On má silné karty, nie, to mi nestojí za to. Ať táhne. OK, bola by to 6, bola by to 6. Ajajaj. Tak fajn. Tak fajn. Budem hrať čínsku kartu určite toto kolo, lebo mám na ruke muslimskú revolúciu, čiže dve karty sa mi zvýšia na ruke. Silne premyšľam o zahraní Quagmire teraz. Lebo sa zbavím pár nechutných kariet. OK, pravdepodobne má Brašvo, pravdepodobne má ABM 3, pravdepodobne má Huntu. Tak to rovno zruším. Bude robiť prevrat. Bude mať raz, dva, tri, štyri. Bude mať dominanciu Afriky. Nepríjemné. Škoda. Veľká škoda. Ale čo už bol, to znamená, môžem hrať čínsku kartu. Náraz, dva, na veľa, veľa stabilných krajín v Afrike. Možno sa mi podarí zrušiť jeho dominanciu, uvidíme. Ojojoj, ťažká hra, dobre sa z toho vykopám, skladám hold na to, aké má zlé karty. Sa drží veľmi dobre a hra vôbec nie je rozhodnutá. OK, to je fajn, ide na víťazné body. Zrušil som mu silnú kartu, tomu sa teším, ale ten prevrat na zájde ma trošku mrzí, no. Škoda. Ak by som ju hral, mal by som 4 body, ale stratil by som tým, že hral Brežneva, čiže bol by som plus bod. OK, jo, východná Ázia ma ako tak drží nad vodou. S čínskou kartou musím vytvoriť aký taký tlak, to znamená pravdepodobne pôjdem dvakrát barma. OK, sadno negotiation nehra na tento, na udalosť. OK, má dominanciu Afriky, čo musím rázne zastaviť. Dám si raz, dva, tri. Prepočítajme si to, ja mám raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť krajín. On má štyri, ak robí prevrat. OK, to znamená, že nemá byť dostať dominanciu Afriky. To je aj môj cieľ.
OK, čo s čínskou kartou? Dvakrát Barma, jedenkrát India, dvakrát Južná Korea. Liberation Theology, pravdepodobne Health Cards. OK. Využívam situáciu a robím prevrat aj ja, lebo ma dá mi to aj mail opsy. A vytváram hrozbu realignmentu. Ani som to nechcel zahrať za landem, ale z one small step, ale tým pádom, že Chile už ovláda, tak je to jedno. No ako vravím, do 7. kola by som si fakt ako nechal Quagmire a Liberation. OK, dal mi dva body. Robí zase prevrat. To je malý prevrat. To znamená, že čínsku kartu využívam na niečo úplne iné. A síce na zabezpečenie si mojej dominancie. OK, OK. Trošku šťastia. To znamená, že kultúrnu revolúciu musím hrať na niečo iné. Potrebujem určite dva body do Barmy a bod do Indie, tým pádom, že on má čínsku kartu. Nesmiem na to zabúdať, nesmiem zabúdať na tie veci. On by mal mať ešte nejaké nepríjemné... tam je ten nosný event, OK. 1, 6, OK. OK, kamo, vzdávam sa. Ale aspoň si použil event na malú krajinu. Potrebujem si udržať pozície. Nesmiem zabudnúť na centrálnu Ameriku. Rozmýšľam celý čas, čo robím s Flower Power. Yes. Mal to na ruke, výborne. Myslím, že s Flower Power už mám svoj plán. OK, tak poďme si posilňovať veci. Indiu a Barmu. Prečo takto? Lebo chcem určite mať aspoň trošku ochranu proti indopakistánskej vojne, ktorá sa jem okolo už píde. Uj. OK. Fejla. Kultúrna revolúcia. Hrajem ako event, dám mu ten jeden bod. A hrám influence. Jeden bod sem. Kde ďalšie dva? OK. Taktika overprotectingu je stále na mieste a stále veľmi efektívna, takže to aj ďalej robím. Flower Power. Dám dva body Kuba, jeden bod Japonsko a jeden bod neviem kde. Západné Nemecko, OK. Takže, on bude vedieť, že mám tie dve karty na ruke, ale mi to nevadí. Radšej som, keď viem, že on ich nemôže hrať. Takže, Flower Power. Jedenkrát Japonsko. Jedenkrát Kuba. A jedenkrát Saudská Arábia. OK, takže čo má? Má OPEC Brašvor, alebo teda OPEC Brašvor neboli ešte v hre. Uf. Čiže on vie, počkať, musím sa pozrieť. Bertrep bol zahraný, OK. Počkaj, bol? Vidím to správne? Bertrep tu nie. OK, má CIA created. To znamená, že ja si hrám Yusuri River Skirmish. A Huntu má, hej, OK. Čiže hrám, to znamená, že CIA created má na ruke. A nemá možnosť si zobrať späť. Nemá bohužiaľ možnosť zobrať späť čínsku kartu. A ja si čínsku kartu nechám na ruke až do konca hry. No, chunta je veľmi nepríjemná. Už len preto, že mám skrovanie Strednej Ameriky. Brašvor ma môže zachrániť.
Čo má ešte na ruke? Ktoré veľmi nepríjemné karty, ktoré neboli zahrané? Arm Race. Cuban Missile Crisis. Ale tým som si neistý. Nechce sa mi to teda všetko prezerať. OK. A je to tu? No okej. To znamená, kontrola Strednej Ameriky je na ceste. Čo sa mi vôbec nepáči. Preto kupujem... Okej, šestka je fajn. Preto kupujem tu na... Brašvor nechce veľmi hrať už len kvôli tomu, že som hral tu Flower Power. OK, má opek. Má opek, hej, hraje na body, jasné. Hraje na body, má opek. OK, ja sa snažím tlačiť na Strednú Ameriku. Vymeniť jeho 3 body za moje body. No, vidíme, ako to dopadne. Ako posledný ťah plánujem hrať Bear Trap, keďže má CIA Creative, to znamená, že by som teoreticky mohol mať dobré vyhliadky na toho do ďalšieho kola loknúť. Proti opeku nemôžem nič spraviť, vezmem si 3 body. Super, nehra to na event, OK, bude to. To bolo viac menej jasné. Skúsme. OK, hrám to teraz, pokiaľ môžem. Za 3 body. Ďalšie 3 body bude OPEC. To znamená, ja budem hrať Liberation Theology na Space Race. O, dokonca middle scoring má, wow. Dokonca má middle scoring. Tak tým pádom sa to vyriešilo a Brush War. Brush War sa hrá na Libiu. Nice. Ošetril som si ďalší bod. Liberation Theology Quagmire musia vylieteť preč, musia ísť preč. Fuf. Šťastie. Už len preto som si posilňoval tie svoje pozície. OK. Space Race. Nevyšlo. Čo ten OPEC? OPEC by si mal hrať. 2 body. 2 body pre teba a tým pádom bude... OK. Na to som tiež zabudol. Získaš si bod. Ja vyhadzujem bažinu. Opäť nič. Škoda. Cambridgeskú peťku. Na čo sa bude hrať Cambridgeská peťka? Cambridgeskú peťku. Opponent event. Tak to bude pre mňa. Jednoznačne idem do Mexika. No tak počkaj, ak som správne, ak to správne vidím, tak som vyhral. Alebo som sa prepočítal. No to si až idem pozrieť. Prvé kolo bolo CIA. Alebo som vyhral v treťom. V treťom kole CIA nebola. V štvrtom nebola. V piatom nebola. V šiestom nebola. No mal by mať CIA. Až mu napíšem. OK. Takže tým pádom musím pozerať do budúcnosti tak či tak a dám si dominanciu Ázie.
No a teraz uvidíme, čo zahrá. Wow. Opäť veľmi dobré karty. Opäť veľmi dobré karty a už to bude tretí krát Red Skate Purge. Myslím, že to bude trošku namíchať. Mám long gun mana, čiže musím si dať obrovský pozor. Naozaj veľký pozor. My sa en vyhrať nemôžem. Je drsne po bodoch, OK. Pre mňa za mňa. Chod si po bodoch. Ja mám skromanie Južnej Ameriky. OK. Tak hráme udalosť. Dá, má veľké body, no to má zlosti. To má veľmi zlosti. Poďme na to. Toto preč a ideme ťa tlačiť do Ázie. OK. Budeš sa musieť teraz rozhodnúť pre jednu stranu. Missile Envy hrať nebudem, pretože ak by som zahral jeho Missile Envy na Dug and Cover, tak som v podstate som prehral hru. OK. Takže som ho prinútil hrať. Kartu na to, aby ju nehral na event. Už prehral som si nejaké body. Ja musím tlačiť teraz na Južnú Ameriku, lebo má náskok v bodoch. Ak má skrovanie Ázie, bude si chrániť Áziu. Je pod Red Skate Purge, nemôže toho veľa spraviť. Opäť len 2 body. OK. Tlačím ďalej. Idem na to. Dokonca zvažujem, že Bear Trap nezahrám ako event. OK. Je to tam, dominancia. Je to tam. Takže na nič nečakám a hrám si dominanciu za 4 body. Aj keď teoreticky. Poďme hrať Missile Envy. Čím viac bodov, tým lepšie. OK, bod do Južnej Koreji. On bude ďalej. A tým pádom ho dám do... Dám ho do Bear Trapu. To znamená, že musí pasnúť, lebo nemá dvojkovú kartu. Predpokladám. Mal! Oh, aká to škoda. A akú dobrú. No okej, okay, srad na to. Takže toto bola definitívne chyba. A moje posledné kolo je vyhodenie Socialist Government do vzduchu. OK, čiže bolo to jedno, aspoň som mu nedal. Takže, Aziu si dal opäť do pucu. Dáme si Space Race. A opäť nič, to není možné. Oh. No, myslím, že ma chalan nebude mať rád. Lebo opäť budem hrať z Red Skate Purge. Ale momentálne mám ja biedne body. Naozaj biedne.
Potrebujem jednoznačne domináciu Európy. To je bez debaty. OK, stále to môže vyhrať. Aldrich Ames v kombinácii s terorizmom. Našťastie máme nuclear test band v hre, čiže sa môžeme ešte zachrániť. Pretože Star Wars sa stanú. Lebo tým pádom, že Once Monster mám ja na ruke, tak ja ich budem môcť hrať. A mám tu pár kariet na vyhodenie, minimálne tá latinsko-americká Debt Crisis. Som zvedavý. Aldrich Ames by bola katastrofa pre mňa. A ja domináciu Európy nemôžem mať, ja vôbec. Veď on má 3 kľúčové krajiny, OK, nič som nepovedal. Veľmi vyrovnaná partia, veľmi rád by som si nechal čínsku kartu do konca hry, aby som mohol skúsiť atakovať Áziu. Toto bude ale ťažké kolo, čo sa bodov týka. Bodovo to bude veľmi vyrovnané. Mám aspoň nejakú takú domináciu v jednom regióne, ale ja on jedným dobrým prevratom bude mať kontrolu Strednej Ameriky. Rozmýšľať dlho, buď mať dobré karty alebo zlé karty, neviem teraz. No vidím to tak, že idem riziko. Záleží on ako, záleží ako zahra kartu. Kombinácia terorizmus a Aldrich Ames je OK. Ide na týmto smerom, takže poďme na to. Red Skat Purge po neviem koľký miliónty krát. OK. Oh. Ojojoj. Tak tomu vyšlo. Nechcem udať čínsku kartu, lebo on musí mať CIA. Nie je možné, aby CIA nemal. Ak náhodou potiahol... OK, kam ide? Takže má Afriku. Má Afriku. A ja mu to nemám ako zobrať. Tak to je na prd. Tak aspoň skúsime nejaký ten prevrat. Aspoň, že to vyšlo. Čiže aj toto mu vychádza, no. Afrika už vyzerá veľmi biedne. No bodovo je na tom lepšie, keď sa zrátajú do kopy body. Oh. Tak toto vyzerá byť na... To vyzerá byť na prehru, no. Defcon hrozba nevyšla, prišli mu skorovačky. A ak má Wargames, tak je to v keli. Jej, tak konečne mi to vyšlo. No, máš Wargames? Asi hej. Ach ja. Ach, takže opäť mal šťastie, sám to priznáva. Nezrobíš nič. OK, čiže tým pádom som pre túto sezónu mimo turnaj, takže dúfam, že sa vám táto hra páčila. Mal som síce veľa šťastia, lebo som ho dal po trecké tvrč toľkokrát, ale dostal správnu kartu, správny moment. Nemohol som s tým až tak veľa spraviť, takže zatiaľ sa lúčim. A vidíme sa na budúce, keď bude východňar baviť stolovky.